Peranor, Rýžovať Kazimie. Tu sme sa stretli s túžbou odhaliť vlastnú minulosť. Na pohľad rôzny a predsa v mnohom rovnaký. Je možné, aby sme všetci pochádzali z tých istých končín? Odkiaľ sme? Aký sme? Máme vôbec šancu porozumieť si? Dokážeme spojiť sily a prekonať nástrahy, ktoré na nás čakajú? To čoskoro zistíme.